Píše sa rok 1683 a horda islamu, stelesnená do tureckej armády, sa ženie Európou. Dnes, 12. septembra, pred 336 rokmi, tu, na tomto mieste, v srdci Európy, necelých 60 kilometrov od nášho hlavného mesta Bratislavy, sa proti krutému meču islamu postavila len 30-tisícová armáda hrdinov kresťanskej Európy, ktorým dnes vďačíme za to, že tento priestor nie je žiadna osmanská ríša, žiadne turecké kráľovstvo ani nič podobné. V osudný deň táto pôda bola nasiaknutá aj krvou udatných Slovákov, ktorí tu položili svoje životy, aby sme my dnes mohli žiť. Nezabúdajme na históriu, priatelia, pretože strata kresťanskej identity aj v našom národe je dnes viac než aktuálna. A síly o to usilujúce dnes nebojujú mečom, ale lsťou, falošným humanizmom, predstieraným súcitom, teda zbraňami, ktorými cieľene manipulujú našimi emóciami. Nenechajme so sebou manipulovať a povedzme jasné nie. Nie migrácii, nie migrantom. Pretože Slovensko je naša zem a má patriť len nám, Slovákom.